Teraz si povieme niečo ďalšie o aké máme k dispozícii ihly a aký je vlastne výber našich ihel na periférne nervové blokády. V zásade máme k dispozícii 3. Líšia sa len veľkosťou. Toto je Stimulplex Intra 80 mm, teda my voláme 8. Stimulplex Ultra 50 mm, alebo 5. Stimulplex Intra 100. Používame iba Stimulplex Ultra, Ultraplexky už neobjednávame. Všetky sú stimulačné, nebudem ďalej vysvetľovať. 5, ktorá je najmenšia, využívame na blokády ako Interscalen, Cervical Plex, teda všetko také plitučké u chudých ľudí. Tú najväčšiu 100 využívame na hlboké blokády alebo tučných ľudí, ale najviac, s čím sa stretnete, je práve 8. Tá je presne ten krásny stred, všetko medzi tým. 8 sa asi najčastejšie stretnete, čo sa týka počtu alebo použitia pri blokádach. Takže tu mám rozbalenú 8. Poďme si niečo povedať o tom, že čo je to veľkosť ihly. Takže držíme sondu. Predstavme si, že tu mám teraz ihlu v pacientovi, sondu, pýcham si blokádu a jednoducho, čo je to správny úkos? Správny úkos je, že tá ihla ona má 30 stupňový úkos a musí mi vždy ten úkos smerovať k sonde, vždycky na ňom. Na ultrazvuku to vidíte, ako keby na konci ihly sa vám zobrazí také krásne C-čko. To znamená, alebo respektíve takto vyzerá úkos pod sonografickým obrazom. Vtedy viem, že to je môj koniec ihly. Ak ju otočíte o 180 stupňov, čiže vidíte si medzi prstami biele káble, tak to je nesprávny úkos a vy nikdy neviete, kde je hrot ihly. Je to veľmi dôležité, lebo poznať, kde mi končí ihla v pacientovi, je asi výrazne dôležité. Čiže otočím si to správne, takto vyzerá úkos. Teraz, keď už to mám takto v rukách, tak si môžeme ukázať, ako vyzerá ideálne hľadanie si ihly v sonografickom obraze. Sú na to v zásade dva spôsoby. Prvý sa volá staccato. Staccato vyzerá, že robím dopredu, dozadu jemnočké pohyby, vibrujem. A druhý spôsob je, že v pacientovi, keď mám ihlu, tak si ho jemne takto húpem ako húpačka. Tedy ho viem ľahko nájsť. To sú dva spôsoby, čo sa týka ideálneho obrazu alebo nájdenia si ihly, a čo sa týka pohyby sondou, tak na to si zapamätajte takú neotechnickú pomôcku prst. P je pressure, čiže prvou optimalizáciou obrazu sondy je tlak na sondu. Tlak musíte mať niekedy výrazne. Na schvál si pokladám ruku na pacienta alebo kdekoľvek, nikdy nedržte sondu nejakým spôsobom takto alebo takto. Toto je taký ten začiatočný špihmat. Sonda sa drží takto, či s druhým druhým alebo prvým, tretím prstom. Ruku si položím a ideálne aj zápestie a poloreň. A tedy viete perfektne zatlačiť a urobiť si ten dokonalý tlak, ktorý je dôležitý, aby ste mali ideálny obraz. Čiže P je pressure. Potom ďalšie je rotácia. Rotácia znamená, že mám ihlu, ale vidím z nej iba časť. Rotáciou sa zarotujete tak, aby ste ho mali v jednej línii s ihlou. Čiže takto nevidím celú ihlu, ale takto ju už uvidíte. Čiže táto sa používa rotácia. Takže PR, S. S znamená sliding. Sliding znamená, že pichol som do pacienta ihlu a ja ju nevidím. Tak sa posúvam, už to mám zarotované, v jednej línii a hľadám si doprava doľava od ihly sondou, že kde je tá ihla, a vtedy ju nájdem. Potom sú v zásade dve možnosti. Buď sa z ihlou, ak to nie je ten ideálny obraz a mal som byť tu vľavo, z ihlou sa vytiahnem a idem naspäť do tej ľavej strany, kde bol môj pôvodný obraz, alebo druhá možnosť je, že ste ju práve slidingom našli ihlu v tejto rovine. Ideálny obraz je aj napriek všetkému, aj tam môžete pokračovať. Sliding je najdôležitejšia funkcia z týchto. Sliding najviac využívajte, pretože, ako som povedal, rotácia, samozrejme tlak, rotácia, tilting menej. No, spomenul som tilting, čiže PRST, to je to posledné, tilting. Čiže máme za sebou pressure, rotation, sliding, ideme na tilting. Tilting znamená, že zatáčam sondou ako keby do strán, že proste jednoducho skúšam, niekedy ten ideálny obraz nie je takto, ale takto. Napríklad nervy nemajú vždycky ideálny obraz, keď dáte sondu kolmou na pacienta, aj keď sa o to vždy snažte. Niekedy sa musí urobiť tilting. Odporúčam mať najradšej ten obraz kolmy, lebo aj už ste s tiltingom, vy musíte s tou ihlou ísť ako keby sem do tejto, po mojej strane je to ľavá strana, nebude to priamo pod sondou, ale jemne naľavo. Čiže tilting áno, používať, ale snažiť sa ho čo najmenej.
keď už hovorím teda o ideálnych polohách všetkého, tak je najlepšie mať, nie najlepšie mať, odporúčam to najviac, zachovať jednu ergonómiu teda a jednu líniu sonda, ihla a tam bude monitor ultrazvuku. V jednej línii. Nepichajte nikdy takto, toto už je pre skúsenejších. Takto sa picha. Sonda, ihla, aby som videl, či idem presne pod stredom sondy a pozerám sa na monitor pacienta. Tam je na druhej strane pacienta, čiže tam by bol pacient a tam je monitor. To je veľmi dôležitá vec.